Takže ja si prajem, a podľa mňa to aj moje zákazničky alebo naše zažívajú, že keď tie naše kabatiky Heo nosia, tak nie len aby boli šťastné a krásne a aby sa páčili okoliu a hlavne svojmu partnerovi, ale aby v tom kabate im bolo teplo, aby ten kabát nosili roky rokuce, nielen jednu sezónu, aby mi dali odozvu. Ten kabátik, keď aj dostanú alebo si kúpia, kľudne mi môžu napísať, že by chceli, dajme tomu do budúcna, na tom kabate niečo vylepšiť alebo na našich kabatoch, lebo pre mňa to je veľmi potrebné vedieť, čo by si naše zákazničky prijali, aby na tých výrobkoch boli. Buď viacej vytepliť, menej vytepliť, inú podšívku, iné gombiky. Pre mňa to je veľká inšpirácia, keď mám odozvu od zákazníka.